Poznáte, kto je manipulátor? Poznáte skutočného manipulátora? Ja som si to myslel, že to viem, tú definíciu, ale mýlil som sa. Ja som sa veľakrát správal k manželke tak, že to mohlo tak vyznieť, keď som sa s ňou pohádal, alebo som sa na ňu hneval, lebo som muž a som sa správal tak dominantnejšie, alebo som chcel na silu presadiť svoj názor. A myslím si, že takto veľa mužov to tak chce, pretože veľa mužov je takých dominantnejších vo vzťahu, ale to neznamená, že sú takíto muži manipulátori. Skutočný manipulátor to robí tak, že manipuluje aj mimo konfliktu. Proste pohrdá, je mu to jedno. Ale nie ten človek je manipulátor, ktorý v hneve alebo v nejakej kríze, ktorá môže trvať aj rok, robí veci, ktoré vyzerajú, že manipuluje s tým druhým. A on sa v podstate bráni, alebo sa hnevá, trucuje, dobre. Lebo to nevie inak. Možno sa to naučil od rodičov, ale nevie to inak. Ale nie je skutočný manipulátor. Treba medzi tým rozlišovať, pretože niektoré rodiny sa rozpadnú, alebo vzťahy sa rozpadnú, pretože ten druhý si myslí, že on sa mnou chce manipulovať. On to inak nevie. Keby ste sa tomu trošku viac rozumeli, alebo všetci by sme sa tomu rozumeli, tak by bolo menej tých rozvodov, rozchodov a hádok a konfliktov. Takže ak vás takéto typy zaujímajú, tak aj o tomto píšem v mojej pripravovanej knihe o tom, ako sa hádať menej a budovať dlhodobý vzťah. To ma začnite sledovať. Majte sa krásne.